Čaute ľudia, vítam vás u veľkého videa. Zajtra bude ešte väčšie, lebo je môj strom part 4 konečne po 100 rokoch. A to je veľmi dobré, lebo proste chýba mi ten môj strom. Ale ja som tvorca kanála, takže si môžem povedať, čo chcem, kedy chcem a čo chcem. A no tak, toto. Vždy na dvierkách sa koknem, niekedy kto ide. Ja som taký špioníro golubíro. Koľko? Špioníro golubíro. Good. Stoj. A stoj. Opovaž. Tak zajtra bude to veľké video, jak som vám hovoril. A dneska už nebudem točiť video, len natočím môj strom. A potom zajtra ešte budem hrať badminton, ale s niekým, ale to už je jedno. Takže sa vrhneme na video. Tu mám vodu, tu mám že tá budla zákazom, no tak to je hrozné, lebo detko mi na to povedal, že tam by mal byť zákaz, no mal by tam byť zákaz. Ľudia, to je normálne luxus, to je luxus, takže pohovka, ale počkajte, počkajte, v jednej ruke držím tablet. Čím to natáčam? Čím toto natáčam? Ľudia, ja som si kúkal do mojej analytiky videí a proste, že vy kúkáte 94% ľudí pozerá moje videá na tablete a 7% volačo pozerá moje videá na neviem čo, na mobile. Pozrite sa, teraz mám pohovku, listrik. Seká mi to krk, ľudia, seká mi to. Do prdele, au. To je také very good. To je very good pohovka, ale, čakajte. Ja to oprem. Počkajte. Sú Dominikové vynálezy. Čakajte. Toto je dobrá pohoda. Toto je lepšia pohoda. Ako keby som mal byť. Ako keby som mal ležať tam, kde sa otvára oný šuflík. Viete? Takže, no tak ešte dve minúty do konca videa. Takže tu mám misku, tu zbieram mandle z marhuľ. Tu mám zelinu, ktorú si tam trhám. A tu mám niekedy také škrabatko na chrbát. Jaj. Také good, very good. A tu máme takéto. A to už bude asi všetko. Počkajte ešte minútu. Tuto spal náš bývalý pes. Ten nám utekol, keď môj ocko išiel do práce. Počkajte, niečo som na strome. Aj, počkajte, ten bumerang. Počkajte, dneska som hodil bumerang na strom a teraz nevím, jak ho dostať dole. Tu už bude asi všetko, ľudia. Takže prípadne, ako keby ste mali dotaz na včerajšie video, povedzte mi to zajtra, lebo teraz už nemôžem točiť video dneska, lebo už fakt. Takže čus.